odchádzame v lietadle z Budapešte do Londýna. Teraz som akurát mal jedlo, ktoré vám ukážem so sebou. Takže lososík padol a ide s nejakou uhorečkou. Predtým som mal nejakých 5 celých vajíčiek na raňajky. V podstate sme začali dneska cestovať už od nejakej polnoci z Martina. Stretli sme sa s Mírom Škádrom v Novej Bani. Igor Kopček tiež. Sabina, Plevaková, Janka Milová a Jadela Ondrejovičová. Sedím niekde vpredu, teraz sa mi tam nechce behať. Máme tu takéto slevárky. Nič moc, dáme si zapáriť nejaký diuretický čaj. Neodvodňujem ešte samozrejme, ale ide o to, aby v podstate sa mi nenadiali tie nohy, tak pri tom dlhom prelete dali mi tu nejakú somarinu. To nemôžem jesť, si to nechám. Journey to the Dream Part 3. Som si nacvičil angličtinu prášku. Čas 3 práve teraz začína. A rozoberať ma. Jedol som všetko mäso, bolo mi poradené aj môjim trénerom Andrejom Modelaným, takisto aj Igor Kopček, ktorý je tu vedľa. Zo skúsenosti vedia, že nie je dobré už vchádzať s nejakou potravinou na tú americkú pôdu, pretože jednak by mi to vyhodili a jednak by mohol byť s tým problém a nepotrebujem sa tam ozaj naťahovať kvôli nejakému mäsu a už tu polhodinový nejaký let do Kolumbusu vydržím aj bez jedla. Chcel by som štartovať do 80 kg a som to nejakým spôsobom vytutlal. Zatiaľ nemám pocit ani, že by ma nejako voda natiahla, takže ešte skôr chápať. V Krančime, tuším, že sa to volá, takže sme v Kolumbuse. Posledný tréning pred Dartmouth Classic, momentálne je to taký pumpujúci, dám si hrudník, chrbát, ramena, možno že aj ruky, ale určite chcem vyskúšať stroje, ktoré som ešte nikdy nevyskúšal. V podstate už o nič nejde, robíme nejaké kontrakcie svalov, som už nejaký 4. alebo 5. deň na nule, takže ten tréning aj tak je taký ako čo. A toto je môj kamarát, ktorý ide bojovať vlastne v piatok so mnou, Míro Škádra, takže my sme na Slovensku tu na základ turistov a ideme na to teda.
takmer zajazd. V podstate nejako som sa vytrhol z postele. Strašne všetci chápu na izbe, ale ja môžem byť len ticho, lebo doteraz som na všetkým jedol na nervy. Už mám za sebou od 5:30 nejaké cukrovanie. Momentálne som vám chcel ukázať vlastne, ako to vyzerá. Na celý deň mám pripravené vlastne takúto zmes. Je tu ryža, sú tu sušené marhule, potom je tu brusnica a datle, sušené slivky, ktoré mám odskúšané, že mi veľmi dobre robia, nemali v Amerike, a možno, že mali, ale sme nenašli, tak mám ešte potom prichystané v tejto. Kúpili sme takto narýchlo ešte jeden hrniec, lebo majú tu v podstate zástrčky s 11V nápetím, či čo to je, prúdom. Tak v podstate ani tá prípojka, ktorú som doniesol, aby mi sedela na môj ryžovár zo Slovenska na americkú zastrčku, tak neprechádzala tam toľko prúdu, takže som potreboval tak toto vyriešiť. Čo sa týka superov, ešte o nich nič neviem. Pravdepodobne zajtra už sa presunieme do haly okolo 7 ráno, aby sme tam už boli, aby sme to mali v kľude, lebo neviem, kedy bude check-in a to by bol pekný prúser, keby sme prišli na súťaž neskoro. Inak partia sme tu super. Ja som rád, že som vlastne na izbe s ľuďmi, s ktorými si rozumieme a s ktorými v podstate to klape a vedia aj stolerovať tie nálady toho kulturistu, ktoré sú nevždy priateľné pre obyčajných ľudí, pretože predsa tá nálada je taká rôzna. A musím povedať, že túto súťaž sa snažím brať, teda troška sa uvoľniť, ale mám pocit, ako keby som sa pripravil vôbec na prvú súťaž. Strašne to prežívam, každú sekundu. No niekam aj kulturisti sú obyčajní ľudia. Strašnú, Tono má pravdu. Strašne to prežívam a čo nie je možno až tak dobre, ale takže práve sa nachádzame na súťažné pódia. Rátame, že nejaké 2-3 hodinky ešte bude trvať, kým prejdú kategórie pred nami, ktoré sú aktuálne, sa pripravujú nejakí fyzici tam. Potom by mali nasledovať ešte kulturistika mužov Masters, klasická kulturistika a potom ideme my. V mojej kategórii sú nejakí 8 pretekári, je tam nejaký Kuvajťan, čo si pamätám, nejaký Japonec, Čilec, nejaký Američan a neviem, takže vôbec neviem sa k tomu vyjadriť, nepoznám tých ľudí. Tu nás sme sa zoznámili s bratom z Česka, ktorý žije v Amerike už koľko rokov? Povedz niečo do kamery. Nevrátil bych se ani dvoufna. Pocházím z Plzně a teď 15 let žiju v Chicagu a už mě to tam nezajímá, už jsme to tady. Zdravím vás, dejte se hezky. Takže ste to počuli. Ani za hovno by sa nevrátil. Ani sa nečudujem. Velký krásný pódium, v životě jsem něco takového neviděl, krásně nasvícený, fakt opravdu krásný, sice málo lidí, ale... Krásne to bude, keď vyhráme. Tréning je teda po súťaži, dopadlo to tak, ako to dopadlo, neprebojoval som sa do finále. Nepodcenil som nič, ani v závere,
všetko bolo dokonale načasované, možno, že som sa až zbytočne stresoval, či to je v poriadku a tak ďalej. Skrátka sa nám to potvrdilo a je to tak. Kategórii do 80 kg nemám čo ponúknuť, pretože jednoducho budem tam vždy subtilný, pretože na medzinárodnej úrovni, keď sa bavíme na medzinárodnej v rámci celosvetového meritka, tak tí chalani chodia odo mňa ešte nižší v tejto kategórii, majú podstatne viacej svalov. Možno, že neboli až tak pripravení alebo tvrdí ako ja. Samozrejme tá hustota svalov je relatívny pojem, pretože bolo vidno, že na niektorých, že sú starší, ale jednoducho boli harčatí, mali pekné oble svaly, boli plní a ja som mal tú plno svojho svalov možno, že ale skrátka som bol subtilný. Ja potrebujem nabrať svaly. Dokonca si dovolím možno povedať, že keď som videl aj chalanov z 85-ky, ktorí boli tiež nižší ešte odo mňa, že ja by som potom potreboval mať súťažnú váhu až 90 kg. Takže uvidíme, ako to s trénerom nastavíme, či ešte rok 2016 sa potiahne alebo nie. Mám z toho také celkom miešané pocity. Už som troška vychladol. Nebudem sa určite nejako vyjadrovať negatívne na rozhodcov a podobné veci. No nič, ideme ďalej, pretože cesta dá snom, lebo žiadny 3 určite nie je u konca. Dostal som sa do Ameriky, dostal som sa tu na proste, budem si to tu troška užiť. Zatiaľ ešte nejaké jedlo extra nezdravé nebolo, akurát som sa prejedol proteínovými tyčinkami na XP, čo inak neodporúčam, pretože priťahujem celú noc na vecko. Ale teraz si idem dať tréning, taký pumpovací zľahka, aby som nejako neopúkol potom odvodnenie a tak ďalej a uvidíme, čo príde, čo čas prinesie. Som v kontakte aj s môjim trénerom. Asi keď príjem na Slovensku, tak doriešime na to, čo ďalej. Ahojte, teraz takto cez zrkadlo to skúsime. Aktuálne sa nachádzame vo fitness centre Tona Tabernausa. Nedávno sme vlastne prileteli na Slovensko. Konzultoval som už telefonicky niečo s mojím aj trénerom Andrejom Mozolaným, čo sa týka ďalšieho priebehu, nakoľko už vyšli aj štartovacie listiny. Skončil som na 7. mieste. V podstate 4 bodíky mi chýbali k tomu, aby som postúpil na to 5. finálové miesto a neboli tam veľké odskoky od nás. Forma, ako sme potvrdili, aj bola životná, bolo to suché, bolo to tvrdé, chýbali tam svaly. Čo dodať k tomu? No, do stredy sa rozhodneme s môjim trénerom, či pokračujeme ďalej túto sezónu. Samozrejme ja obvolám ešte všetkých mojich sponzorov, či môžem rátať s ich podporou a takisto aj s ich názorom, či teda pokračovať ďalej. Zavolám do Extrifitu Pavlovi Vacekovi, že čo si on o tom myslí, či ešte to potiahnuť a potom si dať nejakú pauzičku na tú objemovú prípravu. A ďalej by som ešte rád absolvoval nejaké vyšetrenia zdravotného stavu, či som v poriadku, teda aby mi to moje telo vydržalo, lebo ešte by ma čakalo nejakých 8 týždňov tvrdej práce. Mám zmiešané pocity, hej, keď sa ma spýtate za 15 minút, či áno, tak vám poviem, že nie. Potom o ďalších 15 minút, že áno, že chcem ísť ďalej, takže stále som na vážkach, ešte som stále nebol s mojou maminou, za ktorou budem asi za nejakú hodinku a pol, takže aj s ňou to prebereme a uvidíme čo ako ďalej. Moja cesta za snom určite nie je na konci, aj keď to nevyšlo podľa mojich predstav, čo sa týka výsledku, ale viem, kde mám rezervy, vyskúšal som si to na americkom kontinente. Amerika sa mi strašne páčila, nezmenil som názor, jednoducho ako som tam vkročil, hlavne to Chicago ešte keď som aj videl, tak jednoducho cítil som, že ako keby som tam patril, ako možno, že si to namýšľam, možno, že sa teraz budete smiať, keď to pozerám, ale jednoducho, neviem, tá Amerika ma proste láka a ja sa tam pokúsim dostať proste nejakým spôsobom. Nehovorím, že to bude späté priamo s kulturistikou, lebo
takých ako ja, tam je za 3 kyble. Ale možno, že neviem, potrebujete tam niekoho, kto vás bude vodiť za ručičku. Takže uvidíme, čo a ako. Teraz si bachnem 10 haminačov, počkam na Peťa, pôjdem domov, dám si spršku, dám si poriadnu dávku lososa a pôjdem sa z toho všetkého vyspať a no, doma v mojej posteli a uvidíme, ako to celé teda všetko ešte dopadne. Každopádne Norbert Zajac, Journey to the Dream, Party 3. Som sa naučil angličtinu, sleduj. Čepice New York a a.k.a. 7. miesto, ktoré je možno že sklamaním. Z Novej Bane, z fitness centra Donata Bernausa sa lúči s vami pre televíziu Zajačino. Norbert Zajac. Ahojte!